Naša nová technológia IntelliSense AFib prináša novú éru domáceho merania tlaku. Využívame naše znalosti a pri každom meraní tlaku robíme screening fibrilácie predsiení. Kľúčové pre hypertonikov s vyšším rizikom AFib, často neodhalenej poruchy rytmu, zvyšujúcej riziko mŕtvice 5-násobne. Pri meraní tlaku senzory v prístroji zachytávajú vibrácie v tepnách spôsobené údermi srdca. Tieto vibrácie, známe ako pulzné vlny, odhaľujú rytmus srdca a možné nepravidelnosti. IntelliSense AFib využíva strojové učenie na identifikáciu vzorov naznačujúcich fibriláciu predsiení. Používa unikátny algoritmus vyvinutý analýzou tisícov klinických údajov EKG a pulzných vln, overený v spolupráci s lekármi, čo zaručuje presnosť s citlivosťou 95% a špecifickosťou 98%, poskytujúc lepší prehľad screeningom AFib. Mení domáce meranie tlaku na účinnú obranu proti mŕtvici.